Milí priatelia, vítam vás pri podcaste Božie slovo medzi nami, ktorý je venovaný vysvetleniu nedeľného evanjelia. Každú nedeľu vám chcem ponúknuť krátke zamyslenie nad Božím slovom, aby sme ho mohli lepšie pochopiť a nechať ho vstúpiť do nášho života. Volám sa František Trstenský a som spišský diecézny biskup. (19. apríl) Tretia veľkonočná nedeľa. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Lukáša. V ten deň išli dvaja z Ježišových učeníkov do dediny zvanej Emauzy, ktorá bola od Jeruzalema vzdialená 60 stadií, a zhovárali sa o všetkom, čo sa prihodilo. Ako sa tak zhovárali a spoločne uvažovali, priblížil sa k ním sám Ježiš a išiel s nimi. Ich oči boli zastreté, aby ho nepoznali. I spýtal sa ich: o čom sa to cestou zhovárate? Zastavili sa zronení a jeden z nich, menom Kleopas, mu povedal: ty si vari jediný cudzinec v Jeruzaleme, ktorý nevie, čo sa tam stalo v týchto dňoch. On im povedal: a čo? Oni mu vraveli: no s Ježišom Nazareckým, ktorý bol prorokom, mocným v čine i v reči pred Bohom aj pred všetkým ľudom, ako ho veľkňazi a naši poprední muži dali odsúdiť na smrť a ukrižovali. A my sme dúfali, že on vykúpi Izrael. Ale dnes je už tretí deň, ako sa to všetko stalo. Niektoré ženy z našich nás aj naľakali. Pred svitaním boli pri hrobe a keď nenašli jeho telo, prišli a tvrdili, že sa im zjavili anjeli a hovorili, že on žije. Niektorí z našich odišli k hrobu a zistili, že je to tak, ako vraveli ženy, ale jeho nevideli. On im povedal: vy nechápaví a ťarbaví srdcom uveriť všetko, čo hovorili proroci. Či nemal Mesiáš toto všetko vytrpieť a tak vojsť do svojej slávy? A počnúc od Mojžiša a všetkých prorokov, vykladal im, čo sa na ňo v celom písme vzťahovalo. Tak sa priblížili k dedine, do ktorej šli, a on sa tváril, že ide ďalej. Ale oni na ne naliehali: zostaň s nami, lebo sa zvečerieva a deň sa už schýlil. Vošiel teda a zostal s nimi. A keď sedel s nimi pri stole, vzal chlieb a dobrorečil, lámal ho a podával im ho. V tom sa im otvorili oči a spoznali ho. Ale on im zmizol. Tu si povedali: či nám nehorelo srdce, keď sa s nami cestou rozprával a vysvetľoval nám písma? A ešte v tú hodinu vstali a vrátili sa do Jeruzalema. Tam našli zhromaždených 11 a iných s nimi a tí im povedali: Pán naozaj vstal z mŕtvych a zjavil sa Šimonovi. Aj oni porozprávali, čo sa im stalo cestou a ako ho spoznali pri lámaní chleba. Milí priatelia, táto dnešná nedeľa, tretia nedeľa vo veľkonočnom období nás vedie na cestu, teda už nie sme vo večeradle, nie sme ani pri prázdnom hrobe, ale vedie nás na cestu z Jeruzalema do Emaus. Je to príbeh dvoch učeníkov, ktorí odchádzajú. To je prvé, a tak poviem aj veľmi silné slovo tohto evanjelia. Odchádzajú, opúšťajú Jeruzalem, opúšťajú miesto zasľúbenia, požehnania, miesto udalosti, miesto nádeje. Idú preč. Ich smer je symbolický, lebo vracajú sa späť k starému životu, späť k sklamaniu. Lebo aj hovoria: my sme dúfali. Milí bratia a sestry, možno toto ich vyjadrenie je jedna z tých najľudskejších vied v celom evanjeliu. Nie, že my sme verili, my vieme, ale dúfali sme. Čo to je? Je to veta zranenej nádeje. Koľkokrát aj my vyslovujeme podobné slová, alebo iných vyslovujú: dúfal som, že sa niečo zmení. Dúfal som, že modlitbu Boh vypočuje. Dúfal som, že náš vzťah manželstva, rodiny sa uzdraví. Dúfali sme, ale realita vyzerá inak.
Títo dvaja učeníci kráčajú a rozprávajú sa o tom, čo sa stalo. Ich rozhovor je plný udalostí, ale chýba tu interpretácia. Lebo majú fakty, ale nedáva im to zmysel, nemajú zmysel. A práve v tejto chvíli sa k ním pripojí Pán Ježiš. Evanjelium hovorí, ale ich oči boli zastreté, aby ho nepoznali. Toto je tajomná veta, že vzkriesený Pán Ježiš je prítomný, kráča vedľa nich a oni ho nepoznajú. Nie preto, že je vzdialený, ale preto, že ich pohľad sa uzavrel v smútku. A Pán Ježiš sa ich pýta, o čom sa cez to rozprávate? Vidíte to? Boh sa pýta. Ale nie preto, aby sa niečo dozvedel, veď Boh pozná všetko, ale aby otvoril ich srdce. A učeníci začnú rozprávať, začnú si vylievať svoju bolesť. Rozprávajú príbeh Ježiša Nazareckého, toho mocného proroka. A všimnime si, nehovoria, že je Mesiáš. Ich nádej sa zredukovala. A Pán Ježiš počúva. A potom prichádza jemná, ale dosť taká rázna výčitka. Vy nerozumní, vy ťarbaví srdcom uveriť. Toto možno nie je ani tak odsúdenie, ako skôr prebudenie. Problém nie je v udalostiach, ale v schopnosti alebo v neschopnosti čítať ich vo svetle Svätého písma. A tu nastáva ten kľúčový moment, že postupne od Mojžiša a všetkých prorokov Pán Ježiš im vykladá všetko, čo sa na neho v celom písme vzťahovalo. Čo to robí? Pán Ježiš robí prvú veľkonočnú katechézu, otvára im písma. Milí priatelia, počúvate, čítate Sväté písmo, zapojte sa do projektu Biblia za rok. Znova a znova vás k tomu vyzývam a dajte o to vedieť aj ostatným, aby počúvalo celé Slovensko. Biblia za rok, tento podcast, ktorý nájdete na Spotify, na podcastoch, na YouTube a každý deň o 12:30 na Rádiu Lumen. Poznať písmo, to je zásadné poznanie. Chceš sa stretnúť, poznať vzkrieseného Ježiša Krista? Cesta vedie cez Božie slovo. Bratia a sestry, bez Svätého písma zostáva Veľká noc nepochopená. Možno aj dnes mnohí poznajú udalosti Ježišovho života, tie fakty, ale nie sú zakorenení v písme. A tak im uniká zmysel. A tak Emauzy sú obrazom cirkvi, ktorá stále potrebuje počúvať Božie slovo. A potom prichádza večer. Učeníci sa blížia k dedine. A Pán Ježiš sa tvári, že ide ďalej. Prečo? Lebo Boh sa nikdy nevnúcuje. Boh čaká na pozvanie. A tu je jedna z nádherných, z najkrajších vied celého evanjelia. Páne, zostaň s nami, lebo sa zvečerieva. To je modlitba cirkvi všetkých čias. Páne, zostaň s nami, keď sa zvečerieva nad našimi nádejami. Páne, zostaň s nami, keď prichádza únava. Páne, zostaň s nami, keď všetkému nerozumieme a možno už nerozumieme ničomu. A Pán vstupuje do domu, sadá si k stolu, berie chlieb, dobrorečí, láme a podáva. Tieto 4 slovesá, viete, čo nám pripomínajú? Poslednú večeru. A v tom lámaní chleba sa im otvárajú oči. Toto je druhý taký veľmi silný okamih tohto evanjelia. Sväté písmo a Eucharistia. Najprv Pán Ježiš im otvára myseľ pri výklade Svätého písma. Potom im otvára oči, srdce pri lámaní chleba. A v tej chvíli Ježiš zmizne. Zaujímavé, nie? Možno sa pýtate, prečo? Prečo? Však teraz by tam mal byť. Teraz ho konečne spoznali. Pretože už teraz nepotrebujú jeho viditeľnú prítomnosť. Naučili sa rozpoznávať jeho prítomnosť vo sviatostnom geste. V Eucharistii, drahí priatelia. A oni sami si povedia, či nám nehorelo srdce, keď nám cesto vysvetľoval písma. Srdce, ktoré horí Božím slovom. Toto je znak autentického stretnutia. Horí nám srdce, keď počúvame Sväté písmo pri svätej omši, keď ho čítame. A všimnime si ešte jednu dôležitú vec. Keď ho spoznajú, okamžite sa vracajú do Jeruzalema. Tí, čo odchádzali a boli sklamaní, menia úplne smer. Sklamanie sa mení na misiu, na poslanie. Stávajú sa svedkami. A tento príbeh je preto mimoriadne aktuálny. Lebo koľko ľudí dnes odchádza z Jeruzalema, zo života viery.
niekedy zo sklamania, z nepochopenia, z neprijatia, kde aj my môžeme niesť svoj podiel zodpovednosti, kde oni povedia, my sme dúfali a cirkev nás sklamala, kňaz nás sklamal. Cirkev je povolaná kráčať s nimi, nie moralizovať, nie kričať z diaľky, ale kráčať spolu. Počúvať ich príbeh. Pomáhať im čítať ho, ten príbeh vlastného života, bolesti, sklamania vo svetle Božieho slova. A tak Emauzy sú modelom pastorácie, sú modelom synodálnej cesty aj našej diecézy. Najprv blízkosť, potom vysvetlenie, napokon Eucharistia. A výsledok? Radosť a misia. Radosť návratu a poslanie. Misia. Svedkami sa stávajú. Možno aj my dnes kráčame po nejakej ceste Emaus. Možno si aj ty nesieš v srdci vetu dúfal som. Ale ak dovolíš Kristovi, aby kráčal s tebou, ak mu dovolíš otvoriť písmo a vstúpiť do tvojho domu, do tvojho života, zažije niečo hlboké. Tvoje srdce začne horieť. A nohy sa začnú vracať. Viera sa začne prebúdzať a strach ustúpi. Ak mu to dovolíme povedať, na jeho otázku odpovedáme, čo sa rozpráva, čo ťa bolí, čo ťa sklamalo. Pán Ježiš ti odpovie. Kráča s tebou, vysvetľuje ti písmo, láme chlieb a premieňa naše odchádzanie na návrat. Nech nás Božie slovo, ktoré sme dnes počuli, posilňuje vo viere, vnáša svetlo do našich rozhodnutí a sprevádza nás v každodennom živote. Prajem vám požehnanú nedeľu a pokojný týždeň.